Divadelný i filmový režisér, herec a vysokoškolský pedagóg Juraj Nvota oslávil pred pár mesiacmi 70. Narodil sa v Bratislave, detstvo prežil v Piešťanoch, kariérne pôsobil aj v Trnave, no žije v rodnom meste. Stredoškolské časy strávil na matematickom gymnáziu, kde dokonca vyhral matematickú olympiádu. To, že raz bude režisérom či hercom, mu nikdy nenapadlo. Ja som sa ako dieťa aj ako mladý stále hral a vôbec som nerozmýšľal, čo budem dopredu, ani rodičia ma nejak nenabádali, že čo by som mňa chceli mať. Ale prišiel maturitný ročník a zrazu sme museli podať tie prihlášky. A priznám sa, že predtým párkrát som bol v divadle, kamarát ma zobral a začal som tam chodívať potom aj sám. Takže som v podstate som smeroval tak ako môj otec na biológiu, ale podal som si prihlášku aj na VŠMU, no a zobrali ma. Tak biológia počkala. Alebo hľadám tú biológiu v divadle. Práve počas štúdia na Vysokej škole muzických umení si Juraja všimol režisér Dušan Hanák a obsadil ho do hlavnej úlohy vo filme Ružové sny, ktorý ho preslávil. Po boku Ivy Bitovej si zahral poštára Jakuba. Film získal viacero ocenení a výrazne ovplyvnil ďalšiu Nvotovú kariéru. Časť nakrúcali aj v Trnave. To som bol ešte študent vlastne a režisér Dušan Hanák ma raz oslovil na ulici, že pripravuje film a či by sme neskúsili si prečítať nejaké dialógy a že ma tak pozoruje. Chodili sme do spoločnej menzy vysokoškolskej na nábreží. Tam sa zoznámil aj so svojou manželkou, mojou potom celoživotnou scenografkou divadelnou. No a tak to skončilo. Dušan Hanák vtedy tiež mal dlhé obdobie, že nesmel natáčať. Až toto bol, myslím, že film po dlhšom období, kedy mohol. Takže on tých Jakubov mal niekoľko, lenže kým ho pustili do výroby, tak mu tí Jakubovia zostarli. A ja som mal to šťastie, že som práve bol vtedy v tom veku. Hľadali sme aj medzi hercami, aj medzi nehercami takého hravého, mladého človeka a našli sme Ďura, ktorý podľa mňa bol mestský chlapec, ktorý vyrastal na ulici a ovládal všetky možné hry a proste myslím si, že na tej ulici bol líder tých všetkých hier svojich kamarádov a aj keď bol prvýkrát pred kamerou, tak pôsobil veľmi prirodzeným spôsobom a dalo sa mu veriť, že on je tým poštárom Jakubom. Napriek tomu, že my keď sme vymýšľali tú postavu a keď sme ju písali, tak sme Ďurka vlastne nepoznali. Spomínam si, že keď už bol scenár hotový, tak Dušan hľadal predstaviteľov tých postav, ktoré sme napísali a keď mi predstavil vtedy mladého chlapca, študenta Juraja Nvotu, tak od prvej chvíle, od prvej sekundy som mal pocit, že nikoho lepšieho nemohol nájsť. Že to bol ideálny predstaviteľ toho, čo sme napísali a ako sa neskôr ukázalo, tak aj ten jeho herecký výkon absolútne zodpovedal charakteru postavy, ktorú sme napísali a myslím si, že Jurko sa pre tú rolu narodil. Nikto lepšie by ju nezahral. Rovnako samozrejme ako aj Iva Bitová v postave Jolanky. To sú dvaja predstavitelia, ktorí, bez ktorých by ten film jednoducho dnes sa ukazuje, že nemohol byť. Pamätám si veľmi intenzívne, že keď som ten film prvý raz videl, tak som mal taký ten pocit uspokojenia, že film je lepší ako scenár, ktorý sme napísali. Čo bolo zase vďaka samozrejme režisérovi Dušanovi Hanákovi, ktorý to celé mal pod palcom a vložil do toho ten svoj veľký režijný vklad. Neskôr sa objavil aj vo filmoch ako napríklad Tichá radosť, Ja, Olga Hepnárová alebo Všetko, čo mám rád.
Nôtová režisérska kariéra sa začala v Trnavskom divadle pre deti a mládež v roku 1977. Tu spolupracoval najmä s dramaturgičkou a scenáristkou Mirkou Čibenkovou, jeho prvou manželkou. Medzi ich najznámejšie inscenácie patria Traja mušketieri, Doktor Ox, Charlie či debutová hra Tom Sawyer. Tam som sa stretol s dvoma báječnými hercami, Marošom Zedníkovičom a Zuzkou Kronerovou, ale aj ďalšími. A bol to príbeh o skúsenostiach, ktoré sme my tesne mali za sebou, takých prvých láskach, prvých dotykoch, červeňaní a tak ďalej. Vôbec dokázať niečo povedať zo seba a priblížiť sa. Takže v tomto predstavenie myslím si, že bolo živé a odrážalo našu skúsenosť a aj zaujalo divákov. My sme obišli pred premiérou všetky trnavské školy. Poprosili sme ich, či by na výtvarnej výchove nenamalovali plagáty a nejaké motívy k tomuto, takže si to deti čítali a mladí ľudia čítali. Potom sme im tuto práve v tomto priestore urobili výstavu tých prác. No a oni začali chodiť zrazu do divadla, títo mladí ľudia, čo bola veľká injekcia, lebo predtým trošku Trnavské divadlo vraj trpelo, že Trnaváci nechodili na Trnavské divadlo, ale chodili na Bratislavskú novú scénu, ktorá tu pravidelne hosťovala. Ja sa tu cítim ako doma, ja som tu prežil vlastne divadelnú mladosť a nie krátko, to bolo asi 15 rokov. Takže to sú najintenzívnejšie roky, kedy človek zápasí sám so sebou, aby obstál, že či to dokáže aj na druhý deň robiť. Každá tá inscenácia bola skúška, hľadali sme si svoj osobitý výraz. Aj preto, že možno sme neboli takí dobrí ako ostatní a nechceli sme robiť divadlo ako ostatní, lebo to oni vedeli robiť to iné divadlo lepšie ako my, tak sme si hľadali to svoje divadlo. Začiatkom 80. rokov začal spolupracovať s Radošínskym naivným divadlom, kde sa podieľal na 30 inscenáciách, medzi ktoré patria napríklad Ženské oddelenie, Láskanie, Konečná stanica či Súpis dravcov. O 10 rokov neskôr sa stal súčasťou divadla Astorka, kde režíroval hry ako Armagedon na grbe, Macocha či Otelo. Práve v Astorke začal spolupracovať s hercom Františkom Kovárom. Je neobyčajne empatický ako režisér, aj ako človek a dokonca aj ako učiteľ na Vysokej škole muzických umení. Dokázal on akoby, keď sa otvára rúža, že pomaly roztvára ten svoj kvet, tak takisto v tých jeho inscenáciách otvára on a vniká veľmi hlboko do ľudskej duše. A vo všetkých týchto jeho režiách, či to už boli, kde sa povedzme vo filmoch, kde sa dokáže pozrieť aj kritickým okom na človeka a akoby odhaliť jeho slabosti, ale nakoniec to vždy istým spôsobom prevládne tá jeho láskavosť. V 80. rokoch začal režírovať filmy. Prvou televíznou inscenáciou bola Paradajka za rohom. Z ďalších to boli napríklad Čierna ovca, Johankino tajomstvo, Kruté radosti, Muzika či Rukojemník. Za réžiu získal množstvo ocenení. Všetky ma vťahovali vždy naplno. Tá réžia sa nedá inak robiť iba naplno. Buď to človek robí naplno, alebo nech sa na to vykašle, lebo tých druhých ľudí zaujať, ako nám náš profesor Bucký hovorieval, že režisér musí horieť a chce druhých zapalovať. Čo sa podľa vás zmenilo za tie roky v slovenskom filme alebo divadle? Doba sa mení. Mení sa slovník, mení sa vyjadrovanie. To keď si zoberiete staršie preklady, tak človek až cíti takú inú slovenčinu. Doba sa zrýchluje, mladí ľudia pozerajú filmy na dvojnásobnej rýchlosti. Myslím, že aj dvojnásobnou rýchlosťou hovoria oproti nám. Ale tak to nevadí, to je len, to treba rešpektovať.
pri príležitosti jubilea pripravili najbližší priatelia Jurajovi Nôtovi narodeninovú oslavu práve v Trnave, v divadle Jána Palárika, kde pred takmer 50 rokmi začal svoju režisérskú kariéru. Mne sa ani nechce veriť, že tento usmievavý postarší mladenec by mohol mať 70 rokov. Takže keď už je to naozaj tak, tak mu prajem, aby bol dlho mladý, aby bol dlho silný a zdravý, aby sa mu darilo. Takže. Ja len také možno tie najobyčajnejšie veci. Zdravie, šťastie, radosť, veselosť. A myslím, že to všetko aj má. A len nech si to užíva a nech ešte dlho jednak pri svojej robote, pri svojich blízkych a nech sa mu v živote všetko darí, nech sa mu všetko zlé vyhne, ale nech dobrého stretáva. Aby bol zdravý, aby mal ešte veľmi veľa, a teraz budem egoista, pre nás hercov výborných nápadov a dramaturgických titulov, aby som s ním ešte aj mohol spolupracovať v divadle aj vo filme a aby mu život ešte prinášal nejedno potešenie, či už v profesionálnom alebo súkromnom živote. Aj my v televízii prajeme Jurajovi Nôtovi len to najlepšie, najmä pevné zdravie a nekonečnú tvorivú energiu. A čo praje Juraj Trnavčanom? Keď som tu ja bol, tak sa vravelo, keď hrá Trnava dobrý fotbal, tak je slabé divadlo. A keď je výborné divadlo, tak Trnava hrá slabý fotbal. Tak prajem Trnavčanom, aby aj fotbal bol vynikajúci, aj divadlo ešte lepšie.